Nakrémovanie rúk z PR88 sa robí vždy pred prácou, a to na čisté a suché ruky. Na vytvorenie účinného ochranného filmu medzi pokožkou a pôsobiacimi pracovnými látkami postačuje malé množstvo dobre rozotreného PR88. Pri tejto oprave brzd prichádzajú ruky do kontaktu s prachom z brzd a silného znečistenia. PR88 aj tu tvorí vynikajúcu ochranu pokožky. Funkcie a citlivosť pokožky zostávajú nezmenené. Vďaka elastickému ochrannému filmu PR88 môžete pracovať ako obvykle, a to bez zmeny tempa práce. Nakoľko je PR88 vodorozpustné, ochranný film spoločne s nečistotami môžete jednoducho zmyť čistou vodou. Špina sa dokonca rozpúšťa už aj s malým množstvom vody. Pokiaľ by vám na pokožke zostali zvyšky znečistenia, tieto môžete odstrániť niektorým čističom pokožky zo série PR Clean.